Michálkově království, toto je můj kamarád Levík, toto jsou moji kamaráti, kamarádky Rybičky, toto je můj velký kamoš, toto je Maco a drahé děti, já vám dneska chcem povedať, aký je najkrajší pozdrav na celom světě a s tímto pozdravom sa my zdravíme v Kristýlende. A viete, aký to je? No jasné, možno, že niektorí už viete, ale ja vám to poviem všetkým deťom. My sa zdravíme takto. Kristus vstal z mŕtvych, Levík. A Levík mi odpovie, naozaj vstal aj my s ním. Takto sa zdravíme v Kristýlende, pretože všetci z nás, ktorí sme v Kristýlende, sme zakúsili, že nás Ježiš veľmi, veľmi miluje a že nás Ježiš veľmi, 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 veľmi požehnal tým, že sme dostali taký krásny nový život, radostný, úžasný, zdravý. Pozrite sa na uja Kristofa, aký je zdravý. Juuuuch! A Levík je zdravý. Takže, deti, aj vy sa doma môžete zdraviť týmto úžasným pozdravom, ktorý je ten najkrajší pozdrav. Ja nepoznám. A Levík, ty poznáš krajší? Nie. No vidíte, ani Levík nepozná krajší pozdrav. Kristus stal z mŕtvych a odpovedáme, naozaj vstal a my s ním. Ahoj, deti, tak sa môžete takto zdraviť doma. Čau.